Rozšírená zodpovednosť výrobcov je dôležitou súčasťou environmentálnej politiky a odpadového hospodárstva na Slovensku už približne 6 rokov. Za to obdobie došlo k viacerým zmenám a ďalšie, ešte dôležitejšie sú na obzore. Je nimi predovšetkým ekomodulácia, ale taktiež nové povinnosti súvisiace s litteringom. Táto diskusia je súčasťou exkluzívneho obsahu pre klientov Naturpack. Pozrite si krátku ukážku. Ekomodulácia je v podstate nový prístup k tvorbe recyklačných poplatkov, ktorý vychádza z toho, že ťažko recyklovateľné obaly by mali byť zaťažené vyšším recyklačným poplatkom ako tie ľahko recyklovateľné. To teraz naozaj veľmi zjednodušujem. A cieľom je vlastne obmedziť spotrebu alebo obmedziť použitie obalov, ktoré sa dajú ťažko recyklovať, tak aby na trhu zostali naozaj len recyklovateľné alebo ľahšie recyklovateľné obaly. Naturpack pristúpil k rozdeleniu výkazov pre obaly a neobalové výrobky. Vieme, že vlastne ekomodulácia by sa mala dotknúť taktiež výrobcov elektrozariadení, hlavne plastových častí. Ale my sme sa momentálne od 1.1. roku 2022 zamerali práve na to zistenie, že čo tí výrobcovia reálne uvádzajú na trh. Do tejto doby sme evidovali len v jednoduchosti plasty bez PET a PET, čo bolo pre tú nejakú potrebnú budúcnosť vytvoriť aj nejaké rozsiahlejšie zisťovania. Takže uvidíme, čo nám z týchto výkazov vypadne, ale keďže máme systém rozšírenej zodpovednosti výrobcov postavený na financovaní nákladov na všetko, čo sa v tých nádobách nachádza, tak určite sa dotkne výrobcov obalu a aj neobalových výrobkov. Hej. V rámci nášho prieskumu sa ukázalo, že akokoľvek ešte tá ekomodulácia nie je zakotvená v legislatíve, tak naozaj trh a výrobcovia veľmi silne už reagujú teraz. Čo sa týka hlavne teda napríklad reťazcov a ich vlastných značiek, tak tam už v podstate dá sa povedať, že všetky najväčšie značky spoločnosti takže už majú zavedené určité základné štandardy, kde napríklad obmedzujú tmavé plasty, obmedzujú prítomnosť polystyrenu a polyvinylchloridu, alebo známeho PVC. By som ešte mohla doplniť, samozrejme, Slovensko má určité kapacity na každý vyhradený prúd odpadov. Úplne zjednodušene môžeme povedať, že povedzme pri papieri kapacity na spracovanie obalového materiálu, kartónu máme dostačujúce. Napriek tomu vlastne časť vyzbieraných množstiev sa vyváža aj do zahraničia. Na sklo takisto naše kapacity sú postačujúce. Čo sa týka plastov, tak tu treba ale konštatovať, že ako tu už bolo viackrát spomenuté, naozaj komodita plasty je tak širokospektrálna a tie kapacity, ktoré na Slovensku dnes máme, úplne teda naozaj pokrývame množstvo pochádzajúce z nápojových obalov. To znamená, vieme spracovať PET, vieme spracovať fóliu, ale je ďalší rád rôznych ďalších druhov plastov, vrátane povedzme HDP, polypropylen, polystyren, takisto, keď zájdem ďalej, kompozitné obaly a všetky tieto materiály veľmi často teda putujú aj za hranice Slovenskej republiky. Ako nahradiť obaly, pri ktorých nevieme vytvoriť alternatívu? Napríklad kvôli povinnostiam balenia pri potravinách a požiadavkách, o ktorých sme už hovorili. Myslím, že toto už aj zaznelo, že určité typy obalov sa ani nebudú dať nahradiť. Hej. A o tom to celé je, že skrátka jasne ten výrobca to bude musieť tak predávať, ako mu všetky ostatné zákony nariaďujú a povolujú. Ale určite sa musí zohľadniť to, že zdeklaruje, že vlastne všetko urobil preto, aj technicky, aby znížil ten dopad na životné prostredie, či už znížením množstva materiálu, ktoré využil, spôsobom navrstvovania a podobne, keby išlo o nejaké kompozitné materiály. Takže práve preto si myslím, že ekomodulácia by nemala byť len o tej recyklácii následne. A zostáva dúfať, že sa nebudú objavovať situácie ako pri cigaretových škatulkách, kde došlo k tomu, že kvôli umiestneniu varovania obsahu plastov sa museli niektoré krabičky zväčšiť, aby sa tam zmestili aj zdravotné upozornenia a daňové známky. Ďakujem za pozornosť, ďakujem hosťom. Dovidenia pri ďalšom vysielaní. Ďakujem. Dovidenia.